A niekedy žena dáva tú dôveru na chlapa, jemu sa chce teda páčiť hlavne, takže on jej tak pomôže s výberom. A to je veľká chyba, tam to zle začína. Prečo? Kde je im, on má odobriť nejaké svadobné šaty, čo je ho do toho? Presne tak. Môže a byť ženich rád, že vôbec sa tam je zlý začiatok. Ženich vôbec nemá vidieť nevestu. Samozrejme. Kľudne, Radka, nás vždy zavolajte so Zdenkom, my tam prídeme. My vám to dáme na poradek a všetky nevestu. A my ich usmerníme. Rozmyslia si to. Keby bolo treba, tak dve konzultanty. A súčasné nevesty chcú jednoduchšie alebo také načančané viac šaty? Niekto volí tú praktickosť, že menšie šaty, bez vločky, ľahšie sa v tom hýbe a podobne. A niekto zase, teda, veľké šaty, že však vydávam sa, hádam iba raz za život. Tak niekto stojí za to, ale nebudeme o nich iba rozprávať. Máte tu niektoré. Áno, áno. Môžeme si ich ukázať. Môžeme si ich ukázať. Výborne. No, veľmi pekné. Teda odpliec, veľmi pekné. Ja som si potreboval súrne vyskúšať, aký je to pocit mať vlečku. Keďže chodím na veľkom nákladnom aute, potrebujem mať pocit vlečky. Je to naozaj veľmi čudný pocit. Tak, bravo. Zoskoč. Už chápem, prečo sa nehrnieš do tej svadby, lebo však toto ti vôbec nepristane. Vieš, že tá vlečka tak... Išli by ti lepšie, ale toto sa dokáže vrátiť aj bez trblietok, nie? Sú trošku extravagantnejšie tie šaty, takže nie úplne asi každá nevesta si ich oblečie. Teda na Slovensku takisto máme trošku kontroverznejšie nevesty, takže úplne toto nie je. Úplne. Radka, a chcú niektoré aj takéto. Je pravda to, čo som ja počul, že aj rok dopredu si to treba zajednať? Určite áno. Prečo? Pretože sa môže stať, že tie najkrajšie šaty sú potom vybukované vopred. A teraz si predstavte, že rok dopredu a keď žena otehotnie. Mali sme takú situáciu, že nevesta prišla teda na skúšku šiat rok pred svadbou, vybrala si a 3 týždne pred svadbou mala prísť na skúšku úprav. Väčšinou sa už upravuje len dĺžka a podobne. Sme sa privítali vo dverách, ona mala také brúšisko a teda zabudla ako keby dať vedieť, že teda medzi tým otehotnela medzi časom. Tak si ho hodila na chrbáda. Tak sme museli vyberať narýchlo nové šaty. Tak sa to vráti naozaj ako tak, po takej dobrej svadbe. Také trošku dotrhané, došliepané. Môže sa stať, že to príde aj potrhané. Už sme mali aj prepalené šaty od cigarety, oliate vínom a podobne, ale tak práve o tom je ten prenajom. Ono sa to potom samozrejme dá upraviť tým, že máme teda aj tie krajčírky. Obliate vínom, spravia sa kvietkované. Vínová farba, zrazu vínové šaty. To je vínovené. Mali ste, dajme tomu, také netradičné šaty, treba, že by boli podsvietené znútra? To ešte nie. A s náhradným ženichom podsúknul? Ja som tým premyšľal, že nevesta ide parkom. Nie, ale... Nevesta ide parkom. Áno. Ten vedľa, čo ste toho, doplnok ide vedľa nej. Doplnok. A tie šaty sú podsvietené znútra, vieš si to predstaviť? Hej, že nemusíš mať tie trblietka, lebo to je jasne analogové. Už taká LED reťaz. A ona má LED reťaz okolo seba a svietia tie šaty zo spodu. Ja už vidím, ako ty budeš mať svadbu. Nie, si to tak predstavujem. A ide na baterky, alebo je do siete tá nevesta. Toto nemáme domyslené, ale aj verzia A, aj verzia B by mohla byť dobrá. A keď ju dobre nabiješ, vydržia. No, ale zasa má to výhodu, lebo ak má nevesta takéto šaty, také tie tortové, že meter na jednu stranu, meter na druhú, tak ako si zatancuje, kto sa k nej dostane? Tam je taká spodnička, ktorá je veľmi ohybná a ono sa dá pekne k nej pritlačiť, takže... I keby ste si mohli vybrať na vašu svadbu svadobné šaty, aké by boli? Toto sú oni? V tom je ten fór, že tým, že ich mám toľko veľa na dosah, môžem ich skúšať a tak ďalej, tak si vôbec neviem predstaviť. Ale vy to máte svoje, ako pri výbere v inkognitu, ten z kraja. Radka Slabejová, ktorú ste neuhádli, prenajíma takéto krásne svadobné šaty. Ďakujem za pozornosť.